Hovoríme o sebe, že sme potomkami Slovanov. No o našich predkoch vieme málo. O slovanských bohoch sa dozvedáme z historických prameňov, kroník, ale aj ľudových zvykov, prísloví, porekadiel, mýtov a povestí. Zimný slnovrat nastáva v období, kedy je sila kultu slnka najslabšia. Svetu vládne temnota, chlad, smrť. S ním je spojené božstvo Velesa. Večerným obradom sa začína obrad kračúnu. Pomocníci založia oheň, nachádzajúci sa v strede obradného kruhu. Žrec, v ruke držiaci roh, naplnený medovinou, prinesie modlitbu Dačbogovi a Svarogovi. V čase slávenia sviatku sa po svete potulujú aj duše mŕtvych predkov. Keďže brána medzi svetmi je otvorená, predkov si Slovania uctívali tým, že ich pozvali k hodovaniu spolu s nimi. K stolu prijali každého pocestného, pretože sa verilo, že predkovia sa môžu prevteliť do akýkoľvek podoby. Účastníci potvrdia modlitbu výkrikom slova sláva. Keďže sú prítomné aj temné sily, vysloví sa modlitba aj Velesovi, bohu podsvetia. Roh s medovinou koluje medzi účastníkmi. Museli sa z neho napiť všetci. S kultom slnka je spájané aj tzv. Pálenie ohňov. Pálilo sa perúnové koleso, ktoré malo ako obeta na nich stiahnuť pozornosť bohov. Dačbog, slnečný boh starých Slovanov. Ten sa však nenarodil iba jediný krát. Rodí sa každý rok, vždy v rovnakom čase, a to na zimný slnovrat, ktorý naši predkovia aj kračúnom nazývali. Íško Božíč, nepláč, celý svet sa teší tvojmu narodeniu. Vtáky, zveri v lese i ľudia vnú na tvoju počesť jasať. Ja by si len vedel, čo ťa čaká a nemíne. Kiež by si bol len človekom a nie Bohom. Kiež by som nemusela hľadiť na tvoj neľahký osud plný nebezpečenstva. Či som sa zase nalopotil. Veru je to ťažký chlebíček byť nebeským kováčom a hospodárom. Poď, oddychni si sa. Ale čo je horšie, Mokoša, už cítim, že mi síl ubúda. Slabnem a budem sa musieť odobrať na dlhý spánok. Prijal svojho syna, nástupcu. On ťa vyslobodí z tvojich múk. Pozri, aký je len rúči a utešený. Veru, už bolo na čase z toho odplodiť potomka. Keď bude silný po mne a múdry, Mokoša, po tebe, nič na tomto svete ho neohrozí. Radiem niť jeho osudu a nie jeden uzlík je k nej. Som bohyňa, no predsa nič nesmôžem, pretože osud je mocnejší ako ja. On vedie moje prsty. Ale čo to hovoríš? Veď som mu úkul štít zo slnečného svitu. Žiadna smrteľná zbraň ho neprerazí. A môj brat Stribok vďúchol jeho koňovi ducha výchrice. Žiadny tátož na tomto svete ho nedohoní. Nemaj o ňoho strach. Čo to vravíš? Veď ako sa len ubráni, keď ešte v kolíske spáva. Á, keby prišlo k najhoršiemu, tak Perún, mocný bujak mu príde na pomoc. Ten už nejedného démona do čiernej ničoty zhodil. Neboj sa, Mokoša. Ale už slabnem a cítim, že potrebujem spať. Dlho spať. Vyspí sa, Svarok. Nech žiadna mora neruší tvoj pokojný spánok. Pláč. Haha! Pozrime, aká dojemná scéna! Čo tu chceš, ty ničiga? Ten tvoj malý panchard sa nemal nikdy narodiť!
Ako by nestačilo, že Dažbok pribil na nebo to odporné žiarivé slnko. Má ho snáď ten svetlovlasý zasran vláčiť z jedného konca sveta na druhý. Nepribližuj sa. Kedysi mi tu patrilo všetko. Mám sa snáď zmieriť s polovicou? Nikdy! Vezmi jej to dieťa, chcem ho živé alebo mŕtve. Ach, čo si neurobím sám, to nemám. Daj mi to dieťa. Cez tento čarovný kruh sa k Božičovi nedostaneš. Cez toto? No vyskúšajme. Rovno do teba, ty žlosín. Ach, Perún, už len ty si nám tu chýbal, slabomyselný silák. Brať sa mi z cesty. Dobre, tentokrát ste vyhrali, ale ja sa vrátim. To by som ti neradil. Ako nikdy nemôže zvíťaziť nad tmou. Zasejem zmetok do ľudských duší a ich srdcia naplním zlobou a nenávisťou. Áno, človek bude mojím pomocníkom a s jeho pomocou pomstím túto potupnú porážku. Dažbok, zapamätaj si moju tvár, pretože my sa ešte stretneme. Tesne pred východom slnka sa účastníci zhromaždia okolo ohňa. Žrec, otočený smerom na východ, čaká, kým sa Dažbok zrodí. Keď sa objavia prvé slnečné lúče, vysloví sa vďaka za Dažbogové znovuzrodenie. Žrec necháva znova kolovať roh s medovinou a obradný koláč, ten sa však nazýva čestnica. Symbolizoval plienku novonarodeného Dažboga.